Tak prišli sme sem s tým, že chceme hrať rýchlo dopredu. Rýchlo sme síce začali, ale zahadzovali sme čisté šance. Namiesto 5-4, 6-4 zrazu bolo 8-0 pre domácich, lebo tak sme, našťastie sme ako nezlomili hlavu a hrali sme ďalej. Postupne sme sa dotiahli na polčasových 15-12 sa mi zdá. Povedali sme si cez počas, že to nám vychádza tá 1-5 obrana, že treba hrať ďalej. To, čo sme, jak sme skončili ten polčas, žiaľ, neviem, asi nám robí problém začiatky polčasov. Treba sa na to asi nejak ináč pripraviť, lebo tá koncentrácia na začiatku zápasu je dosť chaba. Súper nám potom odskočí, či na začiatku zápasu, či na začiatku druhého polčasu, tak potom už sa ťažko s tým zápasom niečo robí. Tomáš? Takisto ako povedal tréner a hosti, že výborný z našej strany, výborný začiatok 8-0, ale potom také trochu uspokojenie si myslím, že aj my sme tam pozádzovali viacero čistých tyčiek, pre Adam Ochaba tam mal výbornú pasáž, kde zachytal a za zostavu 8-0, v podstate fakt počasový 15-12, čo z mojej strany, ako ja som vôbec nebol spokojný a sme tam mali hluchú 10 minútovku, kde sme možno dali 2 góly a my si za šatný povedali naopak, že musí to vyzerať presne jak na začiatku toho prvého polčasu a opäť z dobrej obrany, z rýchlo do rýchleho protiútoku, či prvá alebo druhá vlna. To sa nám našťastie podarilo a v 40. minúte zás bolo 10-11 gólov. Modrá podala sympatický výkon, nezdávala sa a hovorím, ten zápas taký, dneska bol taký trošku chaotickejší, aj my sme tam robili viacero technických chýb, ale nakoniec konečným výsledkom som spokojný a vyhrali sme o 10 gólov, takže, ale hovorím, mohlo to byť aj lepšie, ale modrá sa nezdala a sympatický výkon podala. Pán trenér, vy budete na budúce hrať doma? Najbližšie kolo hrajeme doma s Topolčanmi. V sobotu tuším o 19. alebo 18:30. Čo si prichystáte na Topolčany? Tak ono je to ťažké, akože ja som povedal pred sezónou, že každý zápas bude ťažký. Ja hovorím, že začína sa od 0-0. Lopta je gulatá, takisto dojdú Topolčany k nám. Tiež to nebude ľahký zápas, určite nedojdú v porazeneckej nálade. Čiže treba byť disciplinovaný, nesmieme spraviť 20 technických chýb, jak dneska v zápase, tak potom môžeme pomýšľať na lepšie výsledky. Tomáš, my pôjdeme. My hráme v Nových Zámkoch, vonku sobotu o 7:30 a myslím, že nás čaká veľmi ťažký súper, hlavne doma sú Nové Zámky nepríjemné, behavé, s dobrými brankármi, takže my sa musíme veľmi zodpovedne pripraviť na tento zápas a je to určite náš taký ťažší zápas vonku, kde akože Nové Zámky určite majú svoju kvalitu a hovorím, poctivo sa pripraviť takticky a ideme bojovať. Určite ideme do Zámkov s dole hlavami, chceme tam vyhrať a potvrdiť našu víťaznú sériu, ale hovorím, rešpekt pred Novými Zámkami, Zámky má výborné mužstvo so skúsenými hráčmi, takže čo očakávam, veľmi ťažký duel. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a držím vám palce obidvom a všetko dobré. Díky moc. Ďakujeme. Mirko, veľa šťastia.